Spomínali sme tu tie Bojnice a inak k tomu by som sa chcel dostať, lebo opäť raz, že keď to pozriem sa do minulosti, tak žiadne Bojnice som tu ja neregistroval, hej. Čo to je za projekt? Lebo je tam Tomáš Mažár, ktorého poznajú viacerí možno skôr ako spolukomentátora z STVčky. Čo je to za projekt, Peti? Bojnice sú projekt, ktorý obhospodaruje 6 ľudí, ktorí za to nemajú ani korunu. Bojnice je projekt, ktorý hráva v hale v Prievidzi, ktorá je primárne basketbalová a po každom zápase si nejaký 12-13 gólový Smetánka oblieka také tie návleky na nohy a čistí tam palubovku ako nejaký žiačik a všetci to tam musia vyčistiť, lebo v poslednom čase je hádzaná kvázi špinavý šport a predtým to nikomu nevadilo, dobre, to je iná téma. Bojnice sú projekt, ktorý vychovali množstvo hráčov, ktorí hrali potom v iných kluboch a hrdo sa hlásia, že teda my sme Bojničania. Ani som nevedela, že kto všetko, to až potom postupne vychádzalo najavo. No dávaj, a kde mená. Práve... No, okrem Briatkovcov a týchto, akože to fakt Marek Hlinka a podobne, ja som nevedela, Páleš a všetci tí, že naozaj tam sa hlásia a to boli chalani, čo celú kariéru... bratia Mažarovci. Bratia Mažarovci, aj Samo, aj Tomáš. Ktorí museli hrať inde, lebo proste Bojnice neboli, ale oni, to je presne ten projekt, ktorý, ak by sme mali vyťahnuť to veľké srdce, tak prvé, čo mi napadne, je to Bojnice. Prvé, čo mi napadne, ti poviem, že sú Bojnice, lebo oni to tým srdcom dokázali neskutočné veci a presne Tomáš Mažár ako taktik, fantastický, on je bývalý skvelý pivot, nie je to len spolukomentátor, bol výborný hráč a je aj výborný tréner. A je to výborný stratég, pretože naozaj dokáže na každého súpera ušiť presne tú taktiku, ktorú potrebuje a čo by som u neho vypichla. Tomáš dokáže vyťažiť maximum z toho, čo práve má k dispozícii. Bojničania tú minulú sezónu začínali 6, mali toľko zranených, že to bolo nenormálne niečo. Hej? Aj prehrávali tie prvé zápasy a to, že vedenie nechá ich v kľude, nechá ich pracovať. Prenesú sa cez toto obdobie, aby sa mohli potom zase vrátiť. Čiže tam to funguje úplne inak. A hovorím, že im čo jediné chýba, čo by som im strašne dopriala, to je tá hala. Ani by nemusela byť veľká telocvičňa, že by nemuseli sa trepať na tréningy do Partizanského, lebo si myslím, že si to maximálne zaslúžia. Tréningy v Partizanskom a hrajú v Prievidzi, kde po zápase ešte šúrujú palubovku. Áno. A k Tomášovi Mažárovi vlastne ešte dôležitá prezývka, teraz mi to vypadlo. Jerry, ďakujem. A on hrával v tej najväčšej dominancii Prešova práve v Tatrane. Vynikajúco si rozumel s Alexandrom Račenkom. Bol aj v reprezentácii, tam sa síce moc nepresadil, lebo tam bol Peter Duda, Žandy Petro a tak ďalej. Ale to, čo zažil v tom Prešove, si preniesol aj do tých Bojníc. On videl, ako to v Prešove fungovalo, keď ho viedol tréner Trtík, keď ho viedol Martin Lipták, keď ho viedol Peter Hatalčík a od každého z týchto obrovských trénerských legend si zobral svoje, preniesol si to do Bojníc, premenil to na tie podmienky, ktoré tam majú a vynikajúco to funguje. Za vlastne 2-3 roky sme spoznali značku Bojnice, o ktorej sme predtým absolútne teda v tých najvyšších hadzanárskych kruhoch nepočuli. Takže je to obrovský zázrak, že sa mu to podarilo. Napriek tomu, že nemá, tak ako si spomínala Peťa, žiadnu podporu, nemajú vlastnú halu. To je niečo neuveriteľné. Ale získali si srdcia ľudí, robia pre nich maximum, vymýšľajú všelijaké súťaže, majú najmilších fanúšikov, aké existujú. Ako naozaj veľmi zlatí sú tí ľudia, sú vďační, chodia ich podporovať práve preto, že sú takéto podmienky, aké sú. Čiže keď si vezmeš Bojnice, prvá extraligová sezóna 6. miesto, druhá 4., že tesne teda Košice to vyhrali skúsenosťami, tam nebolo o čom. Napokon tá historická medaila minulý rok a dnes už sa s nimi počíta, že nebudú vo finále. Nie je to úžasné? Že tu je ďalší hráč na našom malom pieskovisku, ktorý to zamotáva, ktorý to zatraktívňuje, že teda nie je to už len dominancia Prešova a Považského. Je to úžasné, ale zároveň to ukazuje na defektnosť toho prostredia, že tu niekto príde naozaj, že na kolene si vyrobí projekt a hneď ide na medaily. To asi ukazuje to, že... Tak by som to nezľahčovala. No, dobre, ale tak máš tu značky, ktoré tu máš roky rokúce, hej, Topolčany, Nové Zámky a tretie boli Bojnice. Ale chcem sa spýtať na jednu vec, lebo keď sa pozriem na tú súpisku, Ďuro Briatka reprezentant, budem ďalej, Marek Páleš reprezentant, Tomáš Smetánka, ty bol aj mladý hráč, pred chvíľkou ešte hral Španielsku a Soba ligu.
Čiže oni ich vedia aj akože nejakou zaujímavou finančnou čiastkou pritiahnuť, alebo tam hrajú naozaj iba za to, že to je proste príjemné prostredie. Ako to funguje? Tomáš sa vrátil, aby si dokončil školu. Veľa ľudí nad tým krútilo hlavami, pretože najprv bol z Gummersbachu v akadémii, potom v Španielsku, chceli ho francúzske kluby a tak ďalej. Tam bolo u neho to, že on potreboval byť psychicky v pohode. A na to, aby bol človek psychicky v pohode, ja viem, že málo kto to tu pochopil, lebo každý vidí zahraničie, peniaze, perfektné podmienky, všetko. Ale ja si myslím, že on hrá momentálne tak dobre aj preto, že je psychicky v pohode, že on chcel byť doma, chce si dokončiť školu, on to má v hlave veľmi upratané, je to jeden veľmi šikovný chalan. A viem, že ostatní tiež pracujú. To nie je tak, že oni, títo reprezentanti, že majú proste profesionálne podmienky, niečo málo možno dostávajú, ale tam všetci tí chalani reálne pracujú.